Poďte si so mnou ochutnať tieto cukríky. Teraz sú v ružovom obale. Part 3, ďalšia príchuť. Ako tu môžeme vidieť, no tak tam bude čierny, nejaký fialový, modrý a ružový. Cruž. A je tu sa napísané, že Magnes is genius. Čo to je? A takéto. Vidíš? Taký zombík a idem si to otvoriť. Do ryti. Ľudia, pozrite, tu je len jeden čierny. Jote! Tieto boli v minulom dieli. Čo? A potom je tu fialový a tak ďalej. Tento bol už asi aj tento ružový, neviem. Ideme najprv tento čierny ochutnať. Extrémne zhou. Je veľmi kyslý, ľudia. Takáto kosta. Odtiaľ sú dobré. Odtiaľ je to dobré. Ani veľmi kyslé to nie je. Tento obal si musím nechať. Dneska sme do školy mali prísť modrom. Aha, pozrite. Aj fialový je tu jeden. Týchto je tu viac. Dve takéto. Toľko to modrý. Kaj tu píšu? Asi to. Čučoriedky, lesné jahody, grapefruit, granátové jablko. Nejaká čučorietka, ale nie je to moc kyslé. Dobre, môžeme sa vrhnúť. Tento už bol v minulom dieli. Na tento fialový. Ani z toho nemám černý jazyk. Ešte mám v ústach tú chuť lesných plodov. A sme to chceli. Fialový, lebo je jeden. Doplnili to v útorok, to nemali. Brat to chcel, no tak to niektoré musím asi dať. To ružovkastý. Neviem, či to boli čurietky. Dobre, si dáme. Hlavu ma čudnú. 3, 2, 1. Čo, aký to má typický sus? No, takú malú. Taký slejší. Kočuň. Lesná zmes asi. Chuť dobrá. Dobrá chuť. A ťa to nezmenilo. Vodu tu mám. Dobre. Nám zostáva len tento ružový, no tak sa môžeme na neho vrhnúť. Na ňom vrhnúť. Otváram si. Oni podľa ani kyslé nie je. Dobrý, zatiaľ. To budú jahody. A to bol podľa mňa najkyslejší. Možno podľa mňa. Dobre. Nezabudnite nechať like a ste si to kúpiť, si to kúpte. Dobre, iba.
večerke. Tej černej. A tak to bola posledná časť týchto ochutnávačiek sladkostí, týchto zelených. A tak sa uvidíme v ďalších videách. No tak nezabudnite dať like a odber a ďakujem za 2000 odberateľov. A hádam, keď dosiahneme 10 miliónov alebo 4 hodinová doba pozerania, no tak budem si mať aj členstvo. No tak nezabudnite stále klikať, pozrieť stále moje videá a klikať na odber a na like a stále mi robiť stiahnutia a stále ich pozerať. No tak čaute, dajte like a odber.